Môžeš. Má niekto zápal tak? Nemôžeme dať zahambiť. Zabí tú plachu. Máme všetko pod kontrolou. Čo je obednejšia prestávka? No? Obednejšia prestávka? Nie. Ja som nebral, ale ja som nikomu nepočil. Ja hovorím, že ja neviem ani ako to vedieť. Pripomíname 76. výročie vyvraždenia občanov a následného vypálenia obcí Ostrý Grúň a Kľak. Vždy nezabudnú na túto tragickú udalosť starosta obce a poslanci obecného zastupiteľstva položia veniec a zapália sviece pri pamätníku umučených občanov po ukončení hymny Slovenskej republiky. Každý, kto si chce uctiť našich predkov, môže tak urobiť individuálne zapálením sviece. Oh!
Ďakujem.